týchto dňoch prichádza Mestská knižnica v Holíči s novou službou pre svojich čitateľov. Pre tých, ktorí nestíhajú vrátiť vypožičané knihy a časopisy počas otváracej doby, slúži novozakúpený Bibliobox. Takto pred rokom sme podávali projekt a teda rozmýšľali sme, ako by sme obohatili služby Mestskej knižnice, aby sme boli bližšie čitateľovi. A po skúsenostiach iných knižníc sme teda narazili na službu, ktorá je novinkou na Slovensku, a to je služba, ktorá sa volá Bibliobox. Je to vlastne návratový box na vrátenie kníh. Rozhodli sme sa z toho dôvodu tieto služby obohatiť, aby čitatelia sa nesťažovali, že nás tu nenajdu mimo vypožičných hodín, teda niektorí majú čas len v sobotu, sú zaneprázdnení, tak sme bližšie k týmto čitateľom sme sa chceli priblížiť touto službou. Bibliobox, či návratová schránka, umožňuje čitateľom vrátiť vypožičané knihy, časopisy a iné dokumenty nepretržite 7 dní v týždni. Záujemcovia ho nájdu v priestoroch Mestskej tržnice. Každý pondelok tento box bude vyberaný a teda následne odpísané tieto výpožičky budú z konta čitateľa, ktorý si teda čitateľ môže overiť na internete cez online katalóg svojim prihlasovacím heslom, a to je vlastne jeho dátum narodenia. Box slúži na knihy, ktoré sú zapožičané, aj časopisy v Mestskej knižnici, ale knihy, ktoré sú zapožičané medziknižničnou výpožičnou službou, musia byť vrátené priamo v Mestskej knižnici, a taktiež čitatelia alebo holíčania, ktorí chcú darovať knihy do Mestskej knižnice, teda by sme poprosili, keby ich priamo nám priniesli sem.